Takže o histórii veľa nemusím hovoriť, vône tisícky rokov existujú, ľudia ich používajú. V dnešnej dobe veľmi vône ozaj dominujú medzi ľuďmi. Nedávno to bola doména žien, ale verte mi, teraz muži skutočne predbiehajú ženy v používaní vôni. Takže je to skutočne všeobecne medzi ľuďmi a ja si myslím, že vône budú existovať, pokiaľ bude skutočne aj ľudstvo. Čo sa týka vôni, myslím, že mnohí z vás viete, ale dokazujú to aj vedecké výskumy a psychologické výskumy, že vône sa netýkajú len čuchu, že vône dokážu veľmi ovplyvniť nálady, city, sympatie, pozornosť, sebavedomie, ale aj v oblasti lásky zohrávajú mnohokrát veľmi dôležitú úlohu. No a sú na to výskumy, ale určite vy máte skúsenosti práve s týmto, že vône pôsobia teda na city, nálady, vedia navodiť atmosféru, prebudiť sympatie, ale pozor, aj antipatie, nesprávne zvolená vôňa dokáže naozaj tú antipatiu prebudiť v druhom človeku, ale aj bolenie hlavy mnohokrát, takže veľmi pozor na to. Otvára bránu k druhému človeku, upútava pozornosť a správne zvolená vôňa môže zabezpečiť váš úspech v rokovaní a v láske vo vzťahoch. A takisto posilňuje sebavedomie. Určite máte tieto skúsenosti. Prečo o tomto hovorím? Keby sme mali vône len také bežné ako toaletné vody, tak o tomto vlastne ani nehovorím. Kedy prebúdzajú takéto vlastne nálady a city vône? Kedy? Vlastne vtedy, kedy napríklad môžeme hovoriť o vôni, že nám pomáha. Totižto tá vôňa musí mať určité percento vonných esencií, aby nám mohla pomáhať napríklad pri strese, pri únave, pri depresii, na upokojenie. A to už sa týka skutočne vôni, vonných esencií, percenta vonných esencií. A určite poznáte aromalampy, máte asi doma, kupujete vonné esencie, vyberáte si ich podľa toho, na čo, na akú príležitosť, možno na akú náladu, na aký psychický stav momentálne, v ktorom sa človek nachádza, pôsobí tá vôňa. Ale to sú vysoké percenta vonných esencií. Takže preto o tom hovorím a vidíte, to už navádzam vlastne na to, že ideme k našej jedinečnosti, koľko percent vonných esencií. Hovoríme o tom, ako nám vlastne vône pomáhajú, ako vlastne na konkrétne situácie dokážu pôsobiť. No a ja som tu už avizovala, čo sa týka parfémov, pretože ak má vôňa, ten parfém, také vyššie percento vonných esencií, naozaj môžeme povedať, že aj má účinky alebo pôsobí ako akási aromaterapia. A my to máme napríklad tu zdokladované, ale nie len tu, ale aj na krabičke. Existujú určité medzinárodné obchodné normy. Mnohí ľudia o nich nevedia. A tie určujú, ktorá vôňa sa môže alebo má volať toaletná voda. Tá, ktorá obsahuje 4 až 8% vonných esencií, eau de parfém 8 až 15 vonných esencií a parfém to najkvalitnejšie, to naozaj, čo ľudia hľadajú, hlavne teda ženy, 15 až 30% vonných esencií. A my máme naozaj zdeklarované na krabičkách, normálne oficiálne, naše parfémy obsahujú 20% vonných esencií, takže preto sa my môžeme baviť o tom, ako pôsobia vône na nálady, na psychiku a tak ďalej. Pre toto vysoké percento vonných esencií. Takže máme vysoko kvalitný parfém, pretože konkurenčné firmy, keď sa pozriete v malom obchode, tam nie je uvedené percento vonných esencií. Takže my nevieme, či je tam tá dolná hranica, alebo či je to niečo viac. My to vieme na 100%. No a keď máme takú úžasnú kvalitu, niekto z vašich známych, keď sa bavíte o parfémoch, povie, není možné, aby 12 € stál takýto kvalitný parfém, čo mi to tu hovoríš? Ale zas mnohí ľudia toto tvorenie ceny neovládajú. A pre vás to môže byť veľmi zaujímavá oblasť, lebo keď poznáte informáciu, ktorú druhý nevie, je to pre ňu niečo zaujímavé a vtiahnete ho práve do toho rozhovoru s nejakou to veľmi zaujímavou novou informáciou pre neho. A napríklad to je to, že je nejaký parfumerista, ktorý nakombinuje nejakú úžasnú kompozíciu voľnú, firma, ktorá vyrába voľné esencie a výrobca, ktorý financuje flakón,
Dobre, to aj naša firma, ale začína financovať značku, reklama je najdrahšia položka na parféme, pretože pokiaľ je to značka, tá reklama musí byť celosvetovo, celoplošne, nielen v rôznych jazykoch, ale aj iný štýl, pretože mentalita severana je úplne iná ako mentalita nejakého človeka z kapského mesta. Takže aj i takto sa musí prepracovať reklama. Preto je taká drahá. Potom je veľkoobchod, maloobchod, no a zákazník, keď to všetko zafinancuje, a určite to zafinancuje, tak cena parfému sa vlastne vyšplhá na 60 až 100 eur. A povedzte mi, ktorá sociálna skupina ľudí, poviem teda žien, si môže dovoliť nie jeden, ale 2, 3, 4, 5 parfémov v rámci roka. Aj ten jeden je mnohokrát veľa každý rok. Dôchodkyňa, študentka, žena na materskej, veď aj tieto ženy chcú voňať. Takže je to mnohokrát nedostupné. No ale keďže tu máme firmu Essence, kde je tu parfumerista a firma Celus, ktorá vyrába voľné esencie, no tak je tu firma Essence, ktorá finančne obchádza značku, reklamu, veľkoobchod, maloobchod. Takže člen nášho klubu sa takto môže usmievať, vytešovať, pretože jeho tento kvalitný parfém, 50 ml obsah, stojí 12 eur. A za 12 eur, myslím si, že aj tá dôchodkyňa si môže dovoliť 3 parfémy v rámci roka, aj študentka, dokonca tá, aj ty, alebo žena na materskej. A ľahko si môžu zarobiť na tento parfém. Veľmi ľahkou cestou. Takže tuto máme skutočne tieto dva slajdy, kde nám sa predstavuje kvalita a dostupná cena. To je to, čo vždycky hovoríme s pánom Slobodom. Čo urobila firma Essence? Prispôsobila ceny našich produktov, všetkých produktov, na peňaženky ľudí na Slovensku, v Čechách, Grécku, Rumunsku, všade tam, kde otvorila svoje pobočky. Vlastne skutočne na podmienky aj rodín. Takže teraz si povedzme trošku podrobnejšie o kvalite. Lebo niekedy ľudia, ktorí trošku sa rozumiejú voniam, robia pre iné firmy, tak už budú chcieť, no a dokáž mi to. Dokážeme. Firma Celus je jedným z popredných výrobcov vonných esencií, vlastní najmodernejšie technológie. Výroba prebieha na plne automatizovaných strojoch podľa najprísnejších noriem Európskej únie. Ale hlavné je to, že sú používané najexkluzívnejšie suroviny z celého sveta. No a tento proces výroby, to je úplná čerešňa na torte, pretože za prvé používa sa špeciálny parfumerský lieh. Mnohé konkurenčné firmy používajú denaturovaný Bitrexom. Aký je dôvod? Dôvod sú financie. Tento parfumerský špeciálny lieh je drahý. A ďalej, kde sa vy dozviete v obchode, v malom obchode, keď si kupujete parfém, že či tá zmes sa podchladila na minus 7 stupňov Celzia, aby sa vyplavili nečistoty, aby sa to dokonalo prefiltrovalo kvôli čistote parfému. Kto vám to povie? Kto vám to bude garantovať? Predavačka ani nebude vedieť, o čom hovoríte. Ďalej, spojenie vodných esencií a parfumerského liehu, čiže tzv. Zrenie toho parfému, musí prebiehať 8 týždňov minimálne v špeciálnych nerezových kontajneroch. A my to vieme, pretože mnohí naši kolegovia boli práve v tejto výrobni a videli to na vlastné oči. No a flakóny sú prečisťované vzduchom prvnež sa naplnia parfémom. A sú plnené do takýchto krásnych, elegantných, skutočne elegantných flakónov. Neviem, či to asi dobre vidíte, ale väčšina z vás vlastnia tieto flakóny, ktoré vyrába talianska firma Eurovetrocap. Takže vidíte, že naozaj tú kvalitu môžeme, dá sa tak obrazne povedať, dať za ňu aj ruku do ohňa. Ďalšia jedinečnosť. Úžasne široký rozsah ponuky parfémov. 20 pánskych, 40 druhov dámskych parfémov, rôznych, kvetinových, orientálnych, kombinovaných. Čo je dôležité, že sú tu aj na posilnenie tej vône toho parfému sprchové gely a telové mlieka, ktoré vlastne umocňujú silu a vôňu toho parfému, pretože sú v tej rovnakej vôni ako parfémy. A ja by som vám doporučila z tohto slajdu doslova používať tento nádherný set
Ja vám hneď poviem prečo. Všimnite si, ak krásne vyzerá. Elegantný, decentný, tá krabička, vlastne ten obal, a obsahuje parfém 50 ml vysokej kvality, sprcháč a telové mlieko. Cena pre členov je 19,50. A ja sa mnohokrát na prezentáciách pýtam ľudí, a to je jedno, či sú to dámy, páni, koľko stoja toaletné vody, koľko dali za toaletnú vodu, pretože zhruba 70-80% ľudí kupuje toaletné vody. A prečo? Asi keď ten parfém je taký, ten luxus. Kvôli financiám. A tam odpoveď som dostala 20, 24 eur, 25 eur. Toaletná voda, ktorá má ozaj oveľa menej percent voľných esencií ako parfém. A tu máme celú sériu. Tak robme s touto informáciou, robme vlastne s týmto. A doporučujem vám, keby ste mali po ruke, možno takýto nejaký podobný slajd, kde máme zhrnuté všetky jedinečnosti našich parfémov. Obsah voľných esencií 20%. A už sa tu môžem baviť o informáciách, ktoré mnohí bežní ľudia nevedia. Špeciálny parfumerský liek, to znamená kvalita, proces spracovania, výroby, čistota, rozsah 62 parfémov plus sety a úžasne dostupná cena. Takže toto sú jedinečnosti tejto produktovej línie, čo sa týka parfémov.